volám sa Peter Levius a pôvodne som začínal ako 3D grafik, to som robil nejaký čas a bola to strašná sranda, mám pekné spomienky na to. A časom sme s kamarátom rozbehli firmu, kde predávame fotky ľudí a práve ďalším 3D grafikom a videoherným štúdiám. To sa nám v celku podarilo. A možno ste počuli o domene 3ds.sk, mi príde, že to je asi najznámejšia slovenská adresa webová vo svete tým, že v tejto oblasti to nerobí nikto iný. A keďže sa nám v celku darilo, tak posledných pár rokov už toho moc nerobím a venujem sa svojim hobby. Robím nejakú grafiku a dosť hrám stolné hry. A teraz sa pozrieme na 5 vecí, bez ktorých sa neobídem. Takže asi pre mňa úplne fakt, že najdôležitejšia vec na svete je môj telefón. To asi pre všetkých z vás. A konkrétne pre mňa preto, že tento telefón je môj primárny počítač. Čokoľvek som kedysi robil na počítači, to znamená vybavoval maily, pozeral videá, navrhoval grafiku, teraz to všetko robím na telefóne. A tým pádom, že už nemusím sedieť niekde v kancelárii, tak často zoberiem psa a ideme niekam do parku a tam si proste robím, čo práve potrebujem. To vám ukážem. Veľmi dobrá apka Procreate. Toto je logo, ktoré som robil pre jednu organizáciu na záchranu zvierat v Madride. A celé som to nakreslil prstom na mobil. Samozrejme, keď chcete ten výstup použiť do printu alebo vo väčšom rozlíšení, je dôležité, aby ste ho spracovali vo vektoroch. Takže druhá vec, ktorá je pre mňa veľmi dôležitá, je Adobe Illustrator a tu už vidíte konkrétne hotové logo v krivkách, že dá sa zazoomovať do nekonečna, je to super ostré. Tento font je strašná sranda, to som si nakreslil na papier. A existuje apka, kde si naskenujete svoj font, nakreslíte na papier a on z toho spraví reálny font, takže fakt, že super rýchle, je to sranda, doporučujem. Tretia vec, keď už hovoríme o tom, že pracujem v Illustrátore a na počítači, pre mňa je super dôležitý standing table, stôl na stane. Ako sa hovorí, sitting is new smoking, a beriem to vážne. A toto je normálne vychytávka Zika, ktorá stala pár korún, má elektrický motor, takže si môžete nastaviť výšku. A robí to cool zvuky. To je základ môjho šťastia. Ďalšia vychytávka, ktorú fakt milujem, sú tieto G-Shocky. Ja teda za svoj život som mal G-Shockov asi 7, ale tieto mám najradšej. A to z dvoch dôvodov. Za prvé majú strašne cool invertovaný displej. A za druhé majú vibračné vyzvanie. To znamená, že keď prespávate niekde v džungli na nepriateľskom území a potrebujete vstať o polnoci, tak nezabudíte nepriateľov. Ja to používam, aby som ráno nezabudil psa a priateľku. Teda. Takže posledná vychytávka, toto je fakt novinka u mňa, sú Beat X Bluetooth sluchátka. A Beat vždy boli strašne kšunty, ale odkedy ich kúpil Apple, tak začali sa zlepšovať a tieto sú už fakt dobré. A prečo ich milujem? Tak za prvé kvôli tomu, že mám iPhone 7. Takže ako hrať sa s jackmi ma už nebaví. Takže sú Bluetooth. Ďalšia vec, strašne často sa mi stávalo, že idem si zabehať alebo stojím v električke a zamotám sa káblom do niekoho a to je fakt oprus najväčší. Toto si proste dám takto do uší. Môžem mávať s telefónom, je to absolútne free a je to fantastický pocit. Zvukové sú dosť dobré, baterka vydrží 8 hodín, som z nich nadšený. OK, toto bolo mojich 5 vecí. Sledujte ďalšie diely. A určite si skúste dizajnovať grafiku na telefóne, lebo už to fakt ide.